Ahojte, vítam vás pri tomto rozhovore a dnes je to so mnou Roman Poláčik. Čaute. Ahoj. Ahoj. Roman, poznáte ho z televíznych seriálov, z divadla, ale aj z relácií, kde si bol naposledy. Myslím, vypadlo mi meno. Dobre vedieť. To bol naposledy, jasne? Áno. Áno. Dobre. Takže Roman, ty si profesionálny filmový a divadelný herec. Teda poznať ťa môžu s oteckou. Najhorší týždeň mojho života, to som si fakt že osobne pozeral, to bol úžasný seriál. Fakt. Ďakujem, áno. To bolo super. Bolo. Potom z najnovšieho seriálu Hranica. Mm-hmm. No a taktiež aj v divadle ste ho mohli zaregistrovať. Andrea Bagara Nitre, to bolo dávnejšie a teraz SND-čku. Ale v aréne ešte niekedy, že? V aréne som si párkrát zahral, ešte ako študent. Som tam naskúšal jednu inscenáciu, Otelo. A potom ešte taký, že Cyber si ráno, to si pamätám. A potom ešte Lulu. Ja osobne ako seriály pozerám, keď ma niečo že fakt že zaujme. A toto ma fakt že zaujalo, ja som to fakt dopozeral za jeden deň, keď to vlastne išlo. A aké si mal na to ohlasy teda, lebo si sa na to pousmial? No asi takéto. Že to ako bolo hovoríš, áno. Mm-hmm. Ale zaujímavé je, že keď sa to pustilo do televízie a šlo to týždeň po týždni po tých dieloch, tak niektorí presne hovorí, že je to úžasné, je to skvelý seriál, ale nemôžeme sa na to pozerať, paradoxné, lebo že nevieme sa pozerať na to, ako sa niekomu niečo tak strašne stále nedarí. Mm-hmm. Že vlastne to bolo taký, pre mňa také nové poznanie, lebo tak ja som čítal tie scenáre, išiel som na ten casting, teda začal som to nakrúcať a človeku to už tak nepríde, že vlastne vieš, že skôr je to naopak, že ty vlastne chceš dostať z toho textu akoby maximum z tých situácií. Mm-hmm. A to, že nevychádzajú veci, je vlastne pravidlom tohto druhu komédie. No a potom je zvláštne počuť reakciu, kde stojí práve to, že nevieme sa na to pozerať, ako sa niekomu tak hrozne nedarí. Že nám je to tak ľúto. Mm-hmm. A ja som sa chcel spýtať, že či si niečo také osobne že zažil? Mal si niečo spoločné s tou hlavnou postavou? Mali sme veľa spoločného, už teraz nebudem asi taký presný, ako by som bol, keď to bolo aktuálne, ale takéto akože fuck upy, aké mal on, také si nepamätám. To bolo naozaj akože vyhypované veci, ktoré som rád, že, alebo teda dúfam, že sa mi nebudú diať. Alebo nie aspoň v takej kadencii, lebo však jemu sa dialo 5-6 vecí za diel. Áno. Že vlastne, mm-hmm. Je taká tá smola, že chceš niečo dobré, urobíš preto všetko a vlastne na konci nie je tá radosť toho vykonaného, ale ďalší prúser, ktorý vlastne plodí potom ďalší prúser. Nepoznám síce konkrétne ohlasy, ale myslím si, že ľudia ocenili tvoju úlohu s Kikou Svarinskou. Áno. Že ste boli ste pekná dvojka. Aj to fungovalo, akože tak to bolo. Samozrejme, že aj tvorcovia, ktorí nás pozvali na casting, tak samozrejme tiež hľadali hercov, ktorí budú spolu aj fungovať, ktorí si budú aj rozumieť, lebo to sú veci, ktoré potom divák považuje za samozrejmosť, ale nájsť vlastne kombináciu hercov, ktorí medzi sebou, ktorí si rozumejú, je tiež akoby veľká výhra vlastne. Uh-huh. Kto je tvoj obľúbený herecký parťák, tak to poviem? Parťák? Alebo tak obľúbený kamarát, možno aj v osobnom živote, ale aj na javisku a vlastne pred kamerami ste si fakt, že rozumiete. Ťažko mi je reagovať na takú otázku konkrétne. Ja by som povedal, že to je Braňo Dejak, ale to len tak vyzerá. To by si povedal, lebo si nás vydal po 3 roky v jednom seriáli a teraz vlastne spolupracujeme v druhom seriáli. A áno, Braňo Dejak tiež patrí medzi ľudí, s ktorými sa rád stretnem aj v osobnom živote, lebo spolu zavše zájdeme na prechádzku s deťmi alebo tak, alebo niekam sa prejsť a pred kamerou si tiež rozumieme ako kamaráti, kolegovia, takže áno, ale patrí medzi ľudí viacerých v tomto smere. Uh-huh. Vieš, a teraz ako nechcel by som menovať, lebo nechcem na nikoho zabudnúť, ale v mojom okolí mám šťastie, že väčšina hercov, s ktorými vlastne tvorím nejaký ten pracovný vzťah, sú aj moji kamaráti. A v skutku uh-huh. kamaráti, na ktorých sa môžeš obrátiť aj v ťažkých časoch, napríklad ako boli možno teraz, alebo sú. Takže nebudeš menovať? Nie je to zbytočné. Oni vedia, ktorí tak sú. Tak ľudia nedosvieti sa tomu tak čo. Ja som sa snažil. Dobre. Nie, no. To by som naozaj išiel proti sebe, keby som menoval teraz. Akože ale hercov, s ktorými sa mi dobre hrá, je ich naozaj mnoho. A hovorím, mám to šťastie, či v Národnom divadle, kde vlastne mám okolo seba špičkových kolegov,
alebo v televíznej, pri televíznej výrobe, kde sú takisto nakastovaní ľudia, s ktorými si rozumieme ľudsky aj pred kamerou. Takže... Uh-huh. Teraz si tu spomenul Národné divadlo. Akorát sme sa o tom bavili, že dneska ťa čaká predstavenie. Ako sa, tak toto je? Dobre hovorím? Áno, dobre hovoríš. No tak, lebo už som sa raz zmýlil, tak už teraz, viete, už dávam si pozor. Ani to si nastrihaš. Hej, to si nastriham, ale ako sa cítiš? Ďakujem, dobre. Nie, možno chceš počuť, že áno, večer mám predstavenie, tak som taký. Tak ľudia to tak budú teším. Takto vidieť, vieš, že... Ale pravda je taká, že začal si tým, že som profesionálny herec. To znamená, že mám isté vzdelanie, chodil som na VŠMU tu v Bratislave. Mal som potom šťastie, zobrali ma do divadla Andreja Bagara, kde som strávil 6 sezón, teraz som 5. 4. sezónu v Národnom divadle. A frekvencia tých predstavení, ja neviem, či poviem ti pre orientáciu nejaké číslo. Keď máš repertoár, ktorý má povedzme 10-12 inscenácií, že máš na repertoári a zahráš si vlastne, to znamená, že to vychádza, keď si zahráš iba raz každé v mesiaci, tak to máš už koľko 110 predstavení ročne. A keď zahráš každý aspoň dvakrát, tak to máš okolo 200 predstavení ročne. To znamená, že takýchto večerov, ako je dnes, vlastne zažívam desiatky a desiatky. A za tie roky, keď si to zrátaš, čiže vlastne 10 rokov, odkedy som skončil školu, teda štvrtú sezónu som v Národnom, to nevychádza, tak už je to naozaj skôr pocit, že ja sa hlavne vždy teším, keď večer hrám. O to teraz, o to viac, lebo dva roky sme boli, alebo teda ešte stále sme na takej hojdačke, kde sa predtým nehralo vôbec, lebo samozrejme sa nemohlo. Potom sa hrávalo s nejakými obmedzeniami, potom sa robili live streamy, čo je fajn forma, ale ten živý kontakt s publikom v tom divadle to nenahradí. Takže ja vlastne si ešte ako keby doteraz som miloval ísť večer hrať a vážil som si to, mal som to rád a teraz to mám ešte o čosi radšej. Lebo viem, že to nemôžem považovať za samozrejmosť, lebo nám to tá korona ukázala, že to nie je samozrejmosť chodiť do práce. Ja by som sa spýtal na tú koronu, ako si to ty prežil, čo sa týka osobného, ale aj z toho pracovného hľadiska? Začnem pracovným, lebo som vypadol z veľkého kolotoča, z toho, čo som hovoril, že vlastne hráš, do obeda skúšaš, medzi tým utekáš do televízie a vlastne ako keby kombinuješ ten čas. To bolo 18. marca, pred dvoma rokmi, keď vlastne prišiel prvý lockdown. A ja som vlastne vypadol z toho kolotoča a môj tep som znižoval ďalšie 3 týždne, kým som si akože uvedomil, že môžem aj sedieť, že môžem aj iba nič nerobiť. Ale to sa nemuselo diať, pretože pár dní na to, ako vlastne vypukla táto pandémia, tak sa mi narodil syn. To znamená, že on sa veľmi rýchlo postaral o to, aby som mal čo robiť. Takže korona prišla v našom prípade v tom najlepšom čase. Pretože som dostal čas, ktorý by som nikde inde nezohnal. A to boli prvé 3 mesiace, keď sa nerobilo vôbec nič, akože v našej branži. Tak som mohol byť doma. A vlastne vidieť svojho syna vyrastať od úplného začiatku. Takže ako sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré? V tomto prípade? Tak to sa hovorí správne. Tak toto platí. Načrtol si tu synčeka. Aké je to byť pre teba otcom? Neviem, či sa ťa to takto ľudia verejne pýtajú, ale či by si chcel niečo prezradiť ohľadom? Jediné, čo môžem prezradiť je, že to je skvelé, že to je úžasné a že na to vlastne nemám slov. Že je to taký dar, alebo také poslanie, alebo ja neviem, za čo to pasovať v tom živote, že vlastne sa tomu keby nevyrovná, nevie sa tomu vyrovnať iný pocit, ktorý som dovtedy zažil. Že je to naozaj niečo... Je to veľmi široké spektrum, pretože to dieťa ťa skutočne... ťa veľmi vie vybičovať aj v tých negatívnych pocitoch, alebo v tých, že najradšej by si niečo urobil inak, ale vieš, že nemôžeš. Až po tie najkrajšie vlastne, keď sa na to sa iba pozeráš, ako spí, alebo je, alebo ako sa prvýkrát postaví a podobne veci a tebe prosto ide vybuchnúť srdce od radosti, lebo je to prosto nádherné. Budeš svojho syna viesť k tomu, čo robíš ty, alebo dáš mu tak voľnú ruku, alebo... V prvom rade ho budem vychovávať ako človeka, ktorý bude mať hodnoty, ktoré zastávam, alebo teda budem sa mu snažiť ukázať hodnoty, ktoré zastávam ja, aby vedel rozlíšiť dobro medzi zlom, teda dobré od zlého. A budem sa mu snažiť ako keby vychovávať ho ako človeka, odovzdať mu to, čo viem ja a to, akým smerom sa bude uberať, či to bude herec, alebo astronaut, alebo bude chcieť upratovať mesto, to naozaj nechám na ňo, pretože
každý z nás niečo priniesol na tento svet a myslím si, že mojou povinnosťou ako rodiča bude byť nápomocný vlastne v tom rozvíjaní tých hodnôt, ktoré vlastne má, alebo tých talentov, ktoré sa možno objavia a tak ďalej. Táto relácia je pre mladých ľudí? Čaute, mladí ľudia. A tak môžu to pozerať aj starší. Dobrý deň, starší ľudia. Kto sú starší ľudia podľa teba? Ja tak, som starší? Odo mňa. Ha, to je syn. O tom som sa, neviem, či poznáš Jakuba Citrina Ťapaka. Áno. A ja som sa mal som s ním rozhovor, tak som sa s ním povadil o tom, že on má 25, alebo už teraz neviem, 26. A ja mám 19, ja som sa povadil, že on je starší. No tak áno, tak z tvojho pohľadu, keď som mal 19, tak som si naozaj myslel, že v 30-ke už, samozrejme, že máš... To už je dôchodok. Pomalý dôchodok, a vidíš, mám 33 a vidíš, paličku som si nevzal, lieky som ráno nemusel užívať, neklepem sa. Áno. Je to, ver mi, je to v poriadku. Okay. Ja nerad zastávam tú floskulu, že vek je číslo, ale v istej sfére je to možné použiť, že vek je naozaj číslo. Ja dokonca často uvažujem, keď sa ma niekto spýta, že koľko mám rokov, tak sa vždy musím zamyslieť. Lebo ja tomu nevenujem príliš, ako keby nejakú energiu, ani oslavám, ani ničomu, lebo ja som narodený v lete, takže som môj kontakt s tými, ktorými som tu mohol oslaviť, ako spolužiaci v škole väčšinou bývajú, tak som to nemal, takže ja nemám k tomu až taký vzťah, že oslaviť. Takže to číslo, ak sa prehadzuje z roka na rok, často sa musím zamyslieť, koľko mám vlastne rokov. Dobre, tak potom ako oslavuješ, ako vyzerajú tvoje narodeniny? Tak bežne. Bežne, tak to môžem povedať. Bežne vyzerá. Nie je to špeciálne, že? Nie, vôbec. Nie, lebo ja nie som typ človeka, ktorý má rád oslavy a ten druh pozornosti. Že ja nepotrebujem ako keby prísť do miestnosti, kde urobia prekvapenie a všade sú balóny a napísané všetko najlepšie k narodeninám alebo podobné. Ja to vôbec, ako keby mne to príde ako gíč z amerických seriálov a ja nemám vôbec potrebu tým. Mne je najlepšie, keď som akože doma s rodinou. Myslím, s rodinou, že s manželkou a teraz so synom. A vlastne to je pre mňa úplne ideálne, že nejakým spôsobom strávime ten deň. Ale také, že torty, alebo ja neviem, akože teraz ideme do krčmy a pozývam vás 40. Nemám to vôbec. Ani keď si bol v mojom veku napríklad? Ani keď som bol v tvojom veku tak napríklad. Hovorím preto, lebo ja som narodený v júli. A v júli vlastne, v júli. Uh-huh. A nikto vlastne, všetci sú na prázdninách. Áno. Takže nemal som také, že cukríky rozdávať v škole, vieš, na stole, keď máš narodky a takže. Čítal som jednu krásnu knihu, Marlo Morganová, Odkaz od protinožcu, sa to volalo. A to bol veľmi skrátke príbeh novinárky, ktorá chcela ísť do púšte s tými domorodcami a oni povedali, že nech sa páči. Ale ráno, keď sa zobudila, všetok svoj majetok, notebook, peniaze, peňaženku, všetko vlastne mala v pahrebe. Uh-huh. A oni povedali, že ak chceš o nás písať, musíš ísť s nami tak, ako my chodíme. Nie, že si budeš akože niekde robiť poznámky. Tak išla s nimi do tej púšte a v jedno ráno sa zobudila, videla takú aktivitu a sa pýta, že čo sa deje. A oni jej povedali, že oslavujeme. A že niekto má narodeniny. A že narodeniny? Že prečo by to niekto oslavoval? Veď ty nemôžeš za to, že si sa narodil v ten ktorý deň. Nie, my oslavujeme to, že túto náš mladý urobil, neviem, z piesku vodu, takže sa niečo naučil, tak to ideme oslaviť, jeho novú zručnosť. Že to stojí za oslavu. Nie narodky, za ktoré ty nemôžeš, že kedy si prišiel na svet. Mm-hmm. Takže aj to ma dosť ako keby utvrdilo v tom, že to moje presvedčenie o tom, že nepotrebujem oslavu narodenín, ja rád sa zúčastním inej, lebo to je sympatické stretnúť ľudí. Ale ja sám, ten druh pozornosti, ja ho nepotrebujem. Súvisí to aj so sociálnymi sieťami, že nemáš rád sa prezentovať v tom zmysle, že ukazovať sa pred ľuďmi? Tak ukazovať sa pred ľuďmi... Ako ukazuješ sa, ale v podstate... je to tvoje... značná časť mojej práce ukazovať. Hej, ale taký Instagram alebo také niečo, sociálne siete, ako to ty vnímaš? Facebook som odstrihol asi pred 2 rokmi, lebo už to bol priestor, kde som bol skôr otravovaný, než inšpirovaný. A Instagram som si založil tiež na požiadavku ľudí z okolia. Ale že by som bol nejaký prieborník v tomto smere, isté, že keď mám náladu alebo niečo, alebo nápad, tak mal som takú milú spoluprácu, tak som tomu venoval akože občas tú energiu, že som to urobil. Ale rád používam Instagram na v podstate na propagovanie práce. Aj to robím veľmi ako keby dielčie, že nerobím každý večer storku, že idem do divadla, alebo hrám, alebo že nerobím to. Ja som veľmi, veľmi pasívny užívateľ toho Instagramu, že
niekedy si to aj vyčítam a hovorím si, že prečo by som to nemal robiť viac, ale zase je to o tom, že vieš, ak chcem prezentovať sa svojou prácou, no nemôžem to robiť cez sociálnu sieť. Mm-hmm. Veď ja nie som herec sociálnej siete, alebo ako to mám nazvať, vieš, že ja chcem, alebo ja som rád, keď ľudia prídu do divadla, keď tam vidia výsledok nejakej práce. Som rád, keď si ľudia pustia telku a tam vidia nejaký výsledok tvojej práce, alebo keď si pustia reláciu, v ktorej sa o tom rozprávaš. Tak to je nejaký druh akože toho potešenia, ktoré z toho ja mám. Ale Instagram ako sociálna sieť vlastne medzi to nepatrí. Mám to rád, užívam si to, je tam veľa vecí, ktoré ma vedia inšpirovať, veľa sa dozviem, mám rád ľudí, ktorí robia dobré storky, ktorí vymýšľajú dobré veci, ktorí majú vlastne v sebe nejaký humor alebo nejaké posolstvo, tak rád si to pozriem. Ale ja osobne veľmi, veľmi maličko prispievam k tomu, aby zase niekto iný možno si to podržal. Áno, áno. Takže ty TikTok a takéto veci nesleduješ vôbec? Nemáš ani na to čas, tak to je samozrejme. Čas máš na všetko, na čo si čas nájdeš. No to v podstate ale... áno. Splnul si tu SNDčko a ja by som teraz trošku chcel pre tých mladších. Čo tam do ústričku. To sú tí 19, hej? Mladší sú 19. Dobre, pozri sa. Ako sa stať hercom? Úplne obyčajná jednoduchá otázka. Otázka to je síce jednoduchá, ale odpoveď... No, zober si tak... takého Ferka v mojom veku, ktorý by chcel byť herec. Ferko, v tvojom veku, keď chce byť herec, tak máš 19, to už by mal byť druhák na vysokej škole. Ale nie, žartujem. Samozrejme, že môžeš ísť aj neskôr na príjmačky. No, keď chceš byť herec, tak by si mal v prvom rade, ak chceš byť profesionálny herec, tak prvá cesta by mala viesť na školu. Tak ako každá cesta za nejakou profesiou. Školy vysoké sú na Slovensku dve. Jedna z nich je v Bratislave, jedna z nich je v Banskej Bystrici. Ak sa bavíme o ľuďoch v tvojom veku, lebo potom ešte možnosť ísť na konzervatórium, to je vlastne stredná škola, no, ale to, tak dobre. Chcem začať odtiaľto. To znamená, že vlastne musíš poslať prihlášku. No tak to je jasné. Prídu ti texty, ktorých je asi 30 strán, rôznych dialogov, monologov, ktoré sa naučíš. A Boh vás chráň, ak sa nenaučíte, lebo to treba vedieť, lebo s tým sa pracuje celé 3 dni, toľko trvajú príjmačky. A potom ide vlastne systém SITO, že príde ľahká matematika, okolo 300-350 ľudí, zoberú tak 12-15, skončia 6 a robia to dvaja. Tak to je... Takže Ferko, držím palce. A ty si myslíš, dobre, alebo teraz zober si, že akurát je to obdobie tých príjmačiek a tých prihlášok a teraz taký ambiciózny človek musí rátať s tým jednoducho, že áno, že je to náročné, že nezoberú veľa ľudí. A musí byť na to pripravený, že nemôžeš tam prísť a teraz tam, vieš, len tak. No, musíš, no len tak nemôžeš prísť, musíš prísť pripravený. Jasne, to mi je, áno. A musíš prísť hlavne sám so sebou. Lebo učitelia, pedagógovia, ktorí sú na tej škole, ktorí učia herectvo, sú to herci. Áno. Takže oni... Je to veľmi ťažké totiž to vyberať akože do ročníka. Ja som tie príjmačky sledoval vždy, keď som bol potom študent, tak som sa chodil pozerať. A je to veľmi zložité vlastne, ako keby vybrať ľudí do toho ročníka. Ale je pravda, že nie je to tak ťažké, aby to nebolo nemožné. A vždy sa tých 12-15 nájde, ktorý akože z toho kvanta. To znamená, že hlavne byť sám sebou v tom smere, že lebo herec nie je hercom, keď splňa toto, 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 toto. Nie. Hercom sa stávaš postupne, ale musíš hlavne byť ako človek. Ako uzrozumený. Neviem, to by som vedel o tom dlho rozprávať, ale nechcem o tom rozprávať, pretože ak sa človek chce stať hercom, tak musí ísť do školy. Alebo teda mal by ísť do školy. Tak sa bavíme o tom, že chce divadelné vzdelanie, kvalitné vzdelanie. A potom je to vlastne dennodenná práca. Vlastne tá škola nie je školou ako takou. Je to taký spôsob života, postupne sa z toho stáva, lebo venuješ tomu energiu nie len v rámci tých prednášok, praktických alebo teoretických, ale aj potom non-stop vlastne. Takže je to vlastne tvoj taký lifestyle. No, je to nevyhnutné, je to súčasť, lebo keď máš niečo vymyslieť alebo naskúšať alebo niečo sa učiť, tak to neurobiš len na tej hodine, musíš o tom uvažovať po nej, pred spaním. Jasné. Ráno vstaneš a uvažuješ o tom zase do tej hodiny, že vlastne ako keby... Stáva sa to takou nejakou návykovou látkou, ktorá ťa neustále byť v nejakom pnutí takých akoby uvažovaní. Viem, že si mal problém s dialektom, keďže si z Oravy. Takto pre divákov, že ako si to ty zvládol? Lebo takto si zober, ja som z východu a ako, možno porovnaj to, hej, že Oravčania východne. Nie, ale ako si ty to prežíval?
tieto zážitky? No v prvom rade som netušil, že mám nejaký dialekt. OK. To ty samozrejme nevieš, keď prídeš z nejakého kraja a nemáš s herectvom alebo s týmto svetom nič spoločné. Že existuje nejaký stred slovenčiny, ktorý sa treba naučiť. Takže to, že ja mám dialekt, som zistil až na prímačkách, keď som po niektorých Romeo, Vilest, komplikácie a takéto akože slova, keď som používal, tak som počul také uchechtávanie sa, lebo tie skúšky sú verejné, takže tam chodia študenti sa pozerať. A vtedy som prvýkrát spozornil, že niečo je tam zašumené. Potom, keď ma prijali, tak Huba, Maťo Huba, profesor, ktorý ma učil, a Zuzka Klonerová, tak poukázali na to, že teda to treba odstrániť, že treba dať tomu, ako, nie že odstrániť, že nebudeš, ale že musíš byť akoby v tom strede. Hej, tieto výchylky doprava, doľava v tej spisovnej reči samozrejme majú svoje miesto, ale nie na javisku a tak ďalej. To znamená, že na mňa nasadil spolužiaka, ktorý mal čistú reč a ten ma cepoval. Trvalo mi to 3/4 roka, toho prvého ročníka. Akože, keď som sa učil texty, že na tie hodiny a tak ďalej, alebo na tú prácu, ktorú, tak to som ako keby si dával pozor. Ale potom hneď som prepol vlastne do toho súkromného jazyka, to bola tá oravčina. Jasne. A tam to bolo počuť. A ono je dobré, keď, že dá sa, že prepínať, ale je to trošku namáhavé, takže lepšie je mať ako keby ukotvený ten stred a potom môžeš všetko ostatné používať už akoby pre potreby dramatických postav. Ale trvalo mi to 3/4 roka. Kým som sa naučil sa počuť. Áno. Že som vedel, že už nepoviem, že je deti. Na Zochovej. Ale že som povedal na Zochovej. Vieš, že ten prízvuk je na prvej, na tej predložke a tak ďalej. Takže rád takýchto drobností odmekčenia a toho, ktoré máme u nás doma, je úplnou samozrejmosťou, tak som musel naučiť sa to akoby počúvať. A ty si chcel byť... Mám ako dve otázky, ale začnem... Začneš prvou. Začnem prvou. tak to začnem toto, aby som nezabudol. Mal si spolužiakov aj z východ... Myslíš si, že východniari majú s tým problém? Tak to sa spýtam. S čím? No, s týmto dialektom a no, každý, kto príde na tú školu, je nejakým spôsobom poznačený o telo, ktoré prišiel. Okay. Napríklad handicapovaný, hej, akože rečovo. V úvodzovkách. Ale na to je tá škola. Jasne. Vieš, tam nechodia ľudia, ktorí sú 10 rokov v praxi. Tam chodia ľudia, ktorí môžu byť 10 rokov v praxi. No, to znamená, že ja prídem na školu a tam sa naučil som sa dýchať. Naučil som sa používať svoj hlas, ktorý vlastne je kombináciou rezonancií, nie len hlavovou, ako som používal predtým. Naučil som sa rozprávať a tak ďalej, že vlastne to je všetko taká mravenčia robota z roka na rok. Či si z Oravy, či si z východu, alebo maďarskí spolužiaci, ktorí prídu a dokonca niektorí nevedia takmer vôbec po slovensky a naučia sa perfektne. Vieš, akože že prosto majú na to, že tak vycibria to ucho a to vlastne musí urobiť každý z nás. Či je z Bystrice, kde je ako tak čistá, či je z Martina, vždy sú, ako keby vždy je tam nejaká drobnosť, ktorú treba dať do tej strednej výhybky, aby to bolo vlastne jednoznačné. Takže nie, nemyslím si, že s tým majú problém, všetci s tým majú problém. Jasné. Každý podľa toho, ako veľmi chce byť v tej profesii úspešný, tak tomu venuje ten čas, aby ten problém nebol problémom, ale prednosťou. Takže nebojte sa, nezľaknite sa, nie je to problém, nie je to prekážka. A nemusíte vedieť hrať ani na hudobný nástroj, čo sa často traduje. To sa často hovorí, že musíte na niečo herec hrať. Nie. Ty si hral niečo niekedy? Áno, hrám na akordeóne. Áno. To som sa chcel tom dostať, ale... Vieš čo, ono to je tak, že ty nemusíš vedieť tieto veci. Nemusíš vedieť skákať salta, alebo žonglovať, alebo hrať na hudobný nástroj, alebo vedieť čokoľvek. Ale keď to vieš, je to vlastne iba plus. Kedy si dobrý herec? To ja neviem. To nikdy, ty to sám asi... Takto ti poviem. Keď o tebe niekto povie, alebo tebe niekto povie, že si dobrý herec, tak tedy to vieš. Tak poďakuješ. Iba poďakuješ. Sám sebe to nevieš povedať, lebo keby som sa ocitol v tom bode a poviem si, že pochváliť sa musíš vedieť, to je jedna vec. Musíš si vedieť povedať, že toto úsilie na tej a tej postave, napríklad v divadle po ťažkom skúšobnom procese, keď má nejaký, keď to má teda tú premiéru a po tej premiére prídu a že bolo to super, ďakujeme, wow, fakt dobre, tak si uvedomíš, že tá námaha stála za to a povieš si, že dobre, ale tam nemôžeš zostať a uspokojiť sa, lebo už potom nikdy v živote nič neurobíš. To znamená, že ak si v niečom dobrý, konkrétne, napríklad v tom herectve, a niekto to povie, že ťa akoby
dá ti vysvedčenie za tú prácu, tak sa môžeš potešiť, môžeš poďakovať, ale nemôžeš na tom stávať. My keď sme spolu prvýkrát volali, ty si asi behal? Ale... Nie, bol som na týchto, na hrazdách. Workout. Hej. Čiže aké sú tvoje, ako ty ventiluješ? Ako tak, ako vypúšťaš paru? Aj pri práci. OK. To sa dá. Ale čo sa týka akože voľnočasových aktivít, tak tých nemám síce veľa, ale rád chodím vonku na hrazdy, na workout. A robím to hlavne kvôli zdraviu, kvôli chrbtu a tak. Pretože vtedy mi je vlastne dobre a nič ma nebolí. Aj to je taký čas pre seba. Buď to strávim so slúchadkami v ušiach, alebo iba tak počúvaním toho ticha naokolo. Takže to je taký akože príjemný čas. Súvisí to s tým, teraz sa nepýtam, či si introvert, extrovert, ale sám so sebou potrebuješ ten čas ako herec, hej, si pred ľuďmi a teraz potrebuješ vypnúť úplne pre seba čas mať. Uh-huh. Hej. Súvisí to s tým, že si možno introvert, alebo neviem, či si, ale... Minulý som počúval takú definíciu toho označovania introvert, extrovert a tak, začínal som... A teda nadobudol som pocit dosť značný, že som asi introvert. Okay. Ono to tak možno nevyznie, lebo som človek, ktorý je v spoločnosti veľmi rád. Veľmi rád vykonávam svoju prácu, čo znamená, že musíš stať na javisku, tam sa odtiaľ na teba pozerá 600-700 ľudí, tak nemáš ako keby sa kam skryť. No, jasne. Ale čo sa týka toho súkromnej sféry, tak ja mám rád ten svoj pokoj, akože okolo mám rád. Preto ja sám nevytváram tú pozornosť aj skrz tie narodky, okay. Lebo ja to nepotrebujem. A to isté vlastne aj vonku, že nemám vlastne potrebu byť neustále konfrontovaný nejakým, akoby nejakou spoločnosťou. A rozmýšľal si nad tým, že by si chodil aj do posilovne, alebo tak to až nehrotíš? Že... Chodil do posilovne viac menej nepravidelne. Predtým, ako bola pandémia, potom sa to zatvorilo, tak som zistil, že vlastne sa to dá robiť aj doma. A potom, keď samozrejme sú na to mesiace, tak teraz chodím aj v decembri som chodil, aj v januári, chodím aj teraz vo februári. Takže mi to už nevadí, vieš, človek sa vie obliecť na to, aby šiel von cvičiť. Takže mi to vyhovuje viac takto. Ako vyzerá tvoja príprava pred predstavením? Nepísané pravidlo je, viac menej nepísané, že v divadle musíš byť hodinu pred predstavením, takže keď začíname v Národnom o 7, tak o 6 prídem do divadla, podpíšem sa na prezenčku, aby pani, ktorá je zodpovedná za to, že sú tam všetci herci a môže sa spustiť predstavenie, vedela, že sú tam. Idem do šatne, kde mám pripravený kostým, ten si oblečiem. Ja mám vo zvyku si vždy potom vyťahnuť aj celý ten scenár, prečítať si zopakovať si texty, naladiť sa podľa toho, lebo človek prichádza do divadla po celom dni a ten deň môže byť hocijaký. Menej náročný, viac náročný, alebo aj nudný, alebo aj nejaký akoby iný. To znamená, že je dobre sa vždy naladiť na to, ja používam tú hodinku, každý, ale každý má svoje také nejaké drobnosti. Ale v princípe obliecť sa musíš, do maskierne ísť musíš, podľa toho, že či je to štylizované, alebo je to viac menej nejaká, iba niečo kvôli svetlu. A potom vlastne zídeš dole, tam je taká, v divadle máme bufet, ktorý je takým spoločenským priestorom, do ktorého môžeš zájsť, pokecať, dať si kávu, hoci je takto večer a vlastne spoločne sa nejako naladiť vlastne na to, že ideš si zahrať. No a potom od 6:45 ti inšpicient hovorí do volávky, teda, že ešte máš 15 minút, ešte máš 10 minút, 5 minút, o 3 minútky, štart rakety. A potom o 7 vlastne sa spustí predstavenie a inscenácie trvajú zhruba podľa toho zhruba od hodiny a pol až do 3 hodín. Takže ty už necítiš trému pred tým? Trému nie, to určite ani, nie. Ani také, ani, ako by som to povedal... Chvenie? Chvenie a taký si skliestnutý v sebe. No tak to by som nemohol robiť to, čo robím. Nie, ja jediné, čo cítim, je radosť. Okay. A taká túžba vlastne ísť na javisko. Ja to mám veľmi rád. Ale mám to aj vlastne aj v telke to mám, že ja sa veľmi teším, keď môžem vykonávať svoju prácu. Uh-huh. Vieš, že nemám také... Keď som začínal, keď som bol prvý rok v tej Nitre, tak samozrejme, že pre tou premiérou jednou, druhou, treťou, tak postupne ako keby jasné, že máš takú tú možno druh trémy, ale ten sa postupne ako keby tak nejako obrúsil a stal sa z neho iba druh nejakého milého napätia alebo nejakého takého... Neviem to asi veľmi konkrétne opísať, je to len pocit, ktorý ma
neskľučuje, ale ktorý ma skôr otvára, že mám radosť, mm-hmm. že môžem ísť. Ty si chcel byť už od decka ako hercom? Alebo a kedy to prišlo, ten bod? Nie. Keď ťa to sformovalo? Takže si nemal ten detský sen, že chcem byť herec? Chcel som byť právnik, smetiar. Ale herec určite nie. Okay. Som a kedy nevedel, to prišlo? Som ani nevedel, že taká škola existuje. Kedy to prišlo? Prišlo to, keď som bol prvák na strednej škole. Videl som inscenáciu v Nitrianskom divadle. Potom som bol tretiak na strednej škole. 2 roky potom, čo som videl tú inscenáciu. A keď sa ma opýtali, kam by som chcel ísť na vysokú školu, tak som povedal, že som videl, že sa mi páčilo ako keby, že v divadle a tak. Ja neviem presne, ako som to sformuloval, lebo celé to zahmlieva to prekvapenie, že mi povedali, že vlastne existuje vysoká škola na štúdium herectva, čo som netušil v Bratislave. Tak som si teda dal potom prihlášku a prijali ma. Veľmi skrátke som to povedal. Hej. Ale nie, nemal som to. Moji rodičia sú ochotnícki herci v našej dedine, kde máme súbor, ktorý sa volá Vendo. Ja som si v tom párkrát zahral, aj potom ešte dokonca ako študent na VŠMU, ale nikdy to ako keby predtým to nikdy nebola vlastne to taká tá, že to pochádzalo odtiaľ. Mm-hmm. Ale keď si, on to tak je, keď sa teraz na seba pozriem, že aha, že vlastne som herec a teraz, že či som chcel byť odjak živa. No nechcel som byť, ale keď sa pozriem späť na nejaké jasličkové pobožnosti v kostole alebo tieto recitačné súťaže nie, ja nerád recitujem, alebo nerád som recitoval, ale potom aj tieto, že som v tom ochotníckom divadle, že som chcel si v ňom vždy zahrať a tak, vieš, že mal som isté také ako keby takú chuť na to, ale nikdy som to nepomenoval tým, že ja chcem byť herec. Nikdy. Až do toho momentu, kým som sa nerozhodol ísť na prijímacie skúšky. Vtedy som si povedal, že veľmi by som chcel na tú školu ísť. Že by som chcel študovať tento odbor. Máš aj nejaké zážitky, ktoré boli fakt že zlomové, kedy si povedal, že tvoja psychika bola možnosť tej práce, že na dňa, že si musel niečo prekonať, nejaké ťažké veci? Na škole alebo potom? Asi počas tej celého pôsobenia. Lebo na škole sa s tým často stretneš, že je to pre teba úplne, pre mňa to bol úplne nový svet. A často som narazil ako keby na to, že neviem ako ďalej uvažovať, neviem ako ďalej rozvinúť myšlienku, ktorá by mala byť rozvinutá a potom ešte pretavená na to kvázi javisko, ktoré bolo akože skúšobný priestor v rámci školy. Ale to sa opakuje doteraz, že tie pochybnosti, to je to, o čom som hovoril, že môžeš sa občas pristihnúť a povedať, že dobre si to urobil, ale musíš ísť ďalej. A vlastne nemôžeš zastať na tom, a tie pochybnosti sú dosť dobrý materiál na to, ale zase nemôžu byť také, aby ťa limitovali, aby si o sebe iba pochyboval, pretože potom tiež neurobiš nič. A môžeš ako herec si sám sa povedať, že sa skarhať až tak, že s tým môžeš skončiť napríklad, alebo... Pravda, že môžeš. Takže mladí ľudia napríklad, ktorí idú na VŠMU, môžu mať s tým problém, napríklad mladí herci, alebo sa s tým, stretávajú sa s tým, stretávaš sa s tým? No s tým, že mladí ľudia majú problém akože vydržať to štúdium, no, alebo... No a napríklad aj to, aj no, samozrejme, čo, veď, čo sme teraz hovorili, že... Jasné, veď ja som videl mnohých na skúškach alebo niekde pri filmovačke, ktorí nevedeli dosiahnuť svoju predstavu o tom, ako by to malo byť a zároveň tú režisérovu a boli na seba nahnevaní. Mm-hmm. Ja som tiež na seba veľakrát nahnevaný, že neviem ako ďalej. Nevieš, čo s tým máš robiť, sypeš si popol na hlavu, ale to je to potrebné, alebo nie je to potrebné, ale to je vec každého povahy. Jasné. Vieš, prosto, keď raz nie som spokojný s tým, ako niečo robím, alebo ako to skúšam, tak sa potom niekde musíš znova ako keby vrátiť k nejakej podstate toho, tej látky, ktorú študuješ a znova nájsť niečo, čo by mohlo byť stimulujúce, aby si mohol rozvíjať tie veci ďalej a ďalej. Takže je to vlastne... Preto hovorím, že to nie je práca ako taká, ale je to vlastne spôsob uvažovania, že to je... Ale je to... Nič iné si neviem predstaviť, čo by som robil. A mám takú otázku teraz. Zase ďalšiu? Hej. Teraz mi napadla taká super otázka. A možno nie je super, čo ja viem. Platí tu to pravidlo, ale pravidlo to nie je také nepísané pravidlo, že vyhrá talent alebo tréning? Alebo čo potrebuješ k tomu? Sú aj talentovaní ľudia myslím k tomu, si, že... nadaní? Hej. Je to dosť veľká kombinácia. Niekto tvrdí, že talent je 10%, zvyšok je
90. Tá drina. Tých 90. A je to pravda. Mm-hmm. Ale zároveň aj to, akým spôsobom pracovať, ti tiež ako keby je druh toho talentu. Vlastne, že vedieť, na čo sa fokusovať, vedieť, čo chytiť. Hmm. Ale myslím si, ostal by som pri tom, že je to pravda, že tých 10, tých 9 ku 1 je ako keby tá drina. Lebo s tým talentom, vieš to, preto to je ako keby to tvrdenie je relatívne pravdivé, pretože s tým talentom ty prídeš na tú školu. Áno. To je to, čo ten pedagóg, čo som hovoril o tých príjmačkách, to je to, čo vidí, že tam je. Že tam je potenciál, že je talent, že je tam istá schopnosť reagovať na tieto podnety. Ale s tým ťa zoberú na školu. Uh-huh. Tam začínaš so svojím percentom toho talentu. A zvyšok musíš ten talent rozvíjať a ten rozvíjaš len tou pracovitosťou. Lebo s tým, že ty prídeš na nejako na príjmačky a keby si rovnako o rok hral, tak niečo nie je v poriadku. Uh-huh. Keby si o rok uvažoval rovnako na javisku. Takže netalentovaný človek nemá šancu sa presadiť. Tak netalentovaný človek ani keby sa stal vymakať nikde, alebo respektíve všade, lebo ide podľa tohoto, lebo, ale každý má nejaký talent, každý má nejaký druh nejakého nadania a je, akože keď sa bavíme o tej umeleckej sfére, tak samozrejme, že ja, keby som chcel ísť na výtvarnú, na VŠVU, tak tam ani, vlastne sa o to ani nepokúsim, lebo ja viem, že neviem kresliť, to znamená, že ja by som neurobil to. To znamená, že ak niekto si myslí, že mu doma hovorí, ty si taký herec, ty budeš herec, tak to človeku môže niečo zapnúť a on to môže prísť overiť na tie príjmačky. A tam zistí, že vlastne nie. A môže tak prísť aj druhý, aj tretí. Prečo preuším, keď predpokladám to takto, že keď tam sa prihlási 250 ľudí, tak asi tam je niečo v tom, čo si teraz povedal. Že, no jasné, akože ambícia byť hercom je veľká. Áno. A to je fajn. Len hovorím, že to je previerka. A takto, ako ťa preveria na príjmačkách, ťa potom preverujú non-stop. Veď my stále chodíme na konkurzy, na castingy. Jasne. Rozumieš, aj to, že večer hráš. Každý večer ja vlastne musím obhájiť to, kde som. Tým, že hrám, vieš. To znamená, že... Alebo keď máš prácu v televízii, no tak musíš byť akoby... Musíš dokázať, že tam nezavadziaš. Mm-hmm. Musíš byť pripravený. Musíš byť invenčný. Neviem, akože ja nechcem teraz dávať nejaké akoby itinerár k tomu, že ako to funguje. Ja len hovorím o tom, ako ja, ako pozorovateľ z tohto prostredia, aktívny pozorovateľ, vnímam, ako to asi funguje. Alebo respektíve, ja som starší, hej, podľa teba, a tiež stretávam mladších kolegov, možno v tvojom veku, alebo tak, ktorí sú buď študentmi ešte, alebo sú krátko po škole. A tiež vlastne ja takisto ako keby vnímam ich prístup k práci, že vlastne... Že každý má ten svoj prístup, no len to chcem povedať, že ten prístup musí byť vždy nejaký, nie nejaký. Hej, ja som tu mal otázku, o tom som sa bavil, aký je rozdiel medzi divadlom a televíziou. Lebo ľudia si možno myslia, že predsa len je tam rozdiel, že ideš naživo v divadle, OK? Je tam veľa rozdielov, zároveň je aj veľa spoločného. To veľa spoločného je hlavne to, že to je stále herecká práca. A veľký rozdiel je napríklad v tom, že áno, v divadle máš jeden pokus, lebo ideš live. A v televízii samozrejme sa to dá nakombinovať, keď občas sa niečo pokazí, tak sa to dá zopakovať. Samozrejme nie do nekonečna. Jasné. Ale to sú ako keby rozdiely v tom, že koľko máš možnosť, koľko máš šanci, hej? To je akože zásadný rozdiel v tom, ale čo majú spoločné je druh tej prítomnosti. Vlastne musíš byť koncentrovaný tam aj tam. Mm-hmm. No. Jasné. Ako si užívaš... Chcem o tom hovoriť slohy, lebo to je... Môžeš tak ako trošku nám k technike. Ako si užívaš seriál Hranica teraz? Ako si užívaš nakrúcanie? Nakrúcanie, ja. Tak to poviem. Lebo ty ešte nakrúcaš, aby ste vedeli. Roman ešte teraz nakrúca. Čiže ako si to užívaš teraz? Mimoriadne. Je to práca, ktorú mám veľmi rád. Je tam veľa skvelých hercov, kamarátov, kolegov, toho, čo sme sa bavili predtým. Tak diváci si vedia, možno domyslia, že koho si ty myslel, hej, zo seriálu, možno z divadla, hej, tých tvojich kamarátov a tvojich... Áno, tak to už sa k tomu nebudem vrácať. Áno, už sa nevracajme, no, ale môžeš dopovedať. Akože je to super robota, lebo je tam skvelý tím za kamerou, ktorý nevidíte.
Je tam skvelý tým pred kamerou, ktorý vidíte. A je to dobre napísané, nás to baví čítať, učiť sa to hrať, vymýšľať tie situácie. Režiséri to vedia vždy dobre uchopiť situačne, aby to nebolo prepálené, ale aby tie postavy boli jemne nejakým spôsobom vždy, aby mali dôvod vlastne ísť, aby ten divák mal dôvod ísť s nami. Takže ja mám veľmi rád túto prácu. Detskovia ešte idú, áno? Mm-hmm. Ale teraz nie najkrúsate oteckou. Ja nie, ja som... Ty už nie. My sme skončili k tej poslednej sérii. Že máš to tak, že tento seriál, v tomto seriáli, že čo si teraz točil, že lepšie sa ti v ňom robilo, alebo ten tvoj viac obľúbený je tá Zrenica, alebo to máš, nerozdeľuješ to. Oteckou som veľmi rád nakrúcal takisto. A natočili ste toho veľmi veľa. Mm-hmm. Je to až, je to už taký stereotyp, predpokladám, už keď máš 900 častí, alebo koľko. Tak ja som nehral vo všetkých 900 častiach. Áno, ale tak akože celý seriál, okej, okay, že ale tak... v toľkých častiach, hej, ale... Predpokladám, že aj ty si možno polovicu z toho, alebo koľko, hej, teraz neviem. Ale stereotyp to nie je určite. Stereotyp? Nie. Ok, tak to poviem, že herectvo nie je, takže stereotyp, že idem do roboty, hej, Manolner. Absolútne nie. Lebo aj keď hráš to, čo isté. Uh-huh. Každá práca si vyžaduje prípravu. A stereotyp to nemôže byť už z dvoch príčin. Jedna je tá, že každý deň je iný. Ak nakrúcaš seriál, tak nikdy neopakuješ tie isté obrazy, ktoré nakrúcaš, vždy ten príbeh nejako ide ďalej. A druhá vec je tá, že ten čas, pracovný čas je flexibilný. Uh-huh. Vieš, ja nechodím ráno do práce o 5:00 a nevracím sa o 2:00. Ja idem niekedy o 10:00, vrátim sa o 2:00, potom idem večer o 7:00, vrátim sa o 11:00. Medzi tým ešte idem, alebo nejdem vôbec. Že vlastne to je vec takého time managementu, ktorý je vlastne relatívne zložitý, ale tiež to musí človek ustriehnuť. Uh-huh. Ale stereotyp je to posledné slovo, ktorým by sa dalo definovať. Dobre. To, čo robím. Si podľa teba úspešný? Ako to vnímaš? To musia posúdiť druhý. Takže ja si nepoviem, že som úspešný, lebo som dosiahol to, čo som dosiahol, ale nedefinuješ to. Nie, lebo neviem, čo by som mohol, aj keď si niekde, kde si a robíš, čo robíš. To znamená, že si to akože dosiahol, ale ak tam ustrnieš, zase sa nemáš kam posunúť. To znamená, že nemôžem si povedať, že som niečo dosiahol. Dobre. Neviem, v tomto smere. Takže, ja vôbec neoperujem s týmito superlatívami, že jasne. Úspešný alebo tak, lebo to vlastne nikdy nie je isté. Ja neviem, či ma zajtra niekto obsadí do niečoho, obrazne povedané, vieš. Neviem, či bude mať čo hrať o mesiac alebo takto, alebo vieš, či bude tá práca. Vieš, že my sme takí, ako v tomto veľmi závislí, akože ako povolanie je veľmi závislé byť hercom, pretože nikdy nevieš, kto ťa pozve do tanca. Uh-huh. Vieš, takže... A myslieť si, že si úspešný v tom, ktorom bode, neviem, ak to niekto vie takto definovať, tak som rád za ňo, ale ja to absolútne... Dobre. Nevedel by som nájsť to miesto, ten bod, že tak teraz to je. Ja ďakujem, že si tu bol. A ja ďakujem za pozvanie. A ďakujem divákom, ktorí to pozerali až sem. Sledujte ďalšie rozhovory, máte na kanáli. No a ja ti ďakujem, že si tu bol teda. Čaute. Čaute.